a klamala, keď ty si mňa osobne okradla. Idem na záchod. A tí, čo ste tu, tak sa vypnem a nechajte tu len gifteroch. Tak, a nech vidím gifteroch len. Blanko. Počúvaj ma sem. Ale vypnite komenty. Vypnite komenty a budú tu len giftery. Chcem vidieť len gifterov. Počúvaj ma, Blanka. Me tu che varesta karanke penava. Ja ti teraz niečo poviem, lebo ty chceš, aby ja som sa o tebe bavil. Ale ja sa o tebe dlho baviť nebudem. Ale ja ti jednu vec poviem. Čo sa tu kepenala? Ty! Tu, te sal džuvi. Te sal džuvi. A chceš byť ženou. Chceš byť ženou. Prečo ty si nedokazuješ? Prečo nedokazuješ mne, že ma miluješ a že sa chceš zmeniť? Prečo? A čo ja mám z teba? Že ty mi dokážeš takto žiť? Že ty mi ukážeš? Ty čo mi ukážeš? Kúpiš si fľašu a ideš do mňa bomby. A nadávaš mi, preklínaš ma, hrešiš ma. Čo ja mám z teba? Čo ja mám z teba? Bratať nevieš. Váriť nevieš. Starať sa o chlapa nevieš. Čo chceš? Čo chceš? Ja sa pýtam, čo chceš? Aby som vedel, že čo presne chceš. No čo presne chceš? Do roboty nechceš chodiť. Starať sa nechceš. Variť nechceš. Prátať nechceš. Do obchodu nepôjdeš. Len so psom ideš vonka na vychádzku. Tak čo chceš? Čo chceš? Tak čo chceš? Mňa? Ale ja chcem ženu. Ja nechcem žiť s buzerantou. Prečo ma stále spomínaš? Keď ja ťa nespomínam. Ani včera som ťa nespomínal, ani predvčera. Prečo mi nedáš pokoj? Prečo furt mi nedáš pokoj? Aj furt s tou pičou vyjebanou rozprávaš. Na čo rozprávaš? Čo chceš? Čo chceš? No čo chceš? Čo chceš? O čo ti ide? Chceš chlapa? Dokáž mu. Dokáž mu. Nielen vycifrovať pisky. Lebo ty cifruješ piska jak šlapka. Cifruješ sa na streame. Ook kandi ben hemel. Co skid cifrines o piskos? Pučapter. Co skid cifrines o piskos? A neko dá soves. He soves, he uštěc. Sočaje. Digme muž som. Ja som chlap. Ale digme džav. He pratina, he taval, he savorov. Jak ty chceš byť u mňa ženou? Jak?
Sar tu cames mandar hoite aves Juli, sar, penaf tu que cada romanes, shun, me tu que penaf romanes,ome su chambaquero he cachaquero, shun. Penaf tu que cada que romanes, tu știračko je, shun. Te cames murșes, mușines te pratino. Te cames murșes, mușines te jalel, soda hinju jipen. A mušine zlepalo rom peste starino. Že sa džala Andrej Buči, tak perena o Roma, jeho kamaráti míre, wow, tak ty rovni pespal tu te lače starino. Ale tu pespal ma nenaka meste starino. Me pal tu te. He pal tu te starino pes, he te pratinel, he te tavel, he love te kerel, a tu ča pijeha. A tu ča pijeha a čoreha Andrej Minč. Tu ča pijeha, čoreha Andrej Minč, a pa izrove a postrimi. A suske rove postrimos, pa kaste rove postrimos. Pa kaste rove spalostrimi. Pre kaste rove, bo me načal pre kaste rove. Pre kaste rove. Pre kaste rove, bo me načal pre kaste. Pre kaste rove. Ja by som chcel vedieť, že na koho ty plačíš. 4 roky plačíš. A furt robil. A furt robil. A furt plače, a furt plače, a furt plače, a furt plače. Ja chcem veľmi vedieť, že prečo plačíš. Muža, keď máš, Aladín bol dobrý chlap. Staral sa. Kupoval ti, dával ti, varil ti, pratal ti, do obchodu ti išiel, dal sa vám nájsť, všetko. A ty si išla pred jeho očami, si sa jebala. A ešte si prišla naspäť do bytu. Ježišmaria, tak keby mne si toto urobila. To máš jedno šťastie, že ja som to nevidel. Lebo ja keby som to videl, pač hamange. Kadej čuri chudav, so kadehi. Dži Andremič tu kej spidave čure, a crda vđi uprkavke. A Galmire jakha. To nie Indián, to je cigán. To je cigán, ale pred mojimi očami. Tak, jak si urobila Aladinovi, že si sa išla mrdať a jebať. Celý nožík tá chytí normálne chudavkavke čuri. Glava de chemande, curave čuri tema, Dži Andremič a Dži upred ispidav. Upred Džiko Grganis. Jak ty si to dovolila? Jak ty si to dovolíš ako žena? Čo si ty na piču spadla? Tak jak ty chceš žiť? Sám kam ste živel? Jak chceš žiť? Sám. Tam ty si tak zničila Aladina, že až vlasy mu vypadli. No boralecké a vripelele Aladinoské. Sa oboraleské a vripele. Diga karake, jak ja som tu, na diga vlasy. Ty kade? Ty kade? Diga mi krásne rastú vlasy. A švicine nobala. Jak ona. Sarka mi ste živel. Jak chceš žiť? Tak, jak tvoja sestra žije. V karavane. Tak chceš žiť? Ale my nechceme tak žiť. Bo my nie sme tak zvyknutí. Ja nie som tak zvyknutý žiť. No jak chceš žiť? Tak chceš žiť, jak tvoja sestra. V karavane aj deti jej zobrali do ústavu. Tak chceš žiť? Tak jak chceš potom žiť? Nemáš nič. Sarka bez te živil. Jak ty chceš žiť? Bo ty stále hovoríš, ja to mám geniálne, my som kajsi, my som čorori. No hej, ty som čorori, no lačne, dajme tomu, že si chudobná. Dajme tomu, že si chudobná. No a kanake kamam te šula sarka bez te živil. Jak chceš žiť? Te mjavava čorori rovni. Nik se okerava mire romeske. Amki star mridaj. Čorore zavrisas.
10 detí sme boli a moja matka chudobná. Ale ty moja matka čo robila? Aj pratala, aj varila, ešte si aj vypila. A ešte sa na nás aj postarala, okúpala nás a hodila nás spať. No a ty jak? Jak chceš ty mať život, keď tvoja dcera ti povie, že ťa nenavidí? Ty si mi nedala život, ty si sa o mňa nestarala. Keď tvoja vlastná dcera si neváži ešte ani to, že si urobila narodeniny. Čo spravila pri stole? No tam me accido mnemo. Me accido mnemo pašo s kamin. E čuli deman remando hrana strikino. Šuna melake. Melake heto taciđom sana. Preno chlebičky mi kerel tortica kávke náme, že už je čajori, že 19 rokov, tak čo to ešte detsko, nie? No tam ja čil pašo skamit. No ja som ostal v šoku. Ako lakeri čaj pil. Ale ona sa Blanka snažila, nemôžem povedať. Snažila sa Blanka. Od rana jej robila chlebičky, savoro, torta, lake krđa sa. No ja čil njemu. Vypnite komenty, keď ja rozprávam. Keď ja rozprávam, vypnite komenty. Češu? Pretože bude šťastná? Ja som si myslel, že ona bude šťastná. Chlebičky jej urobila, tortu, všetko. Šunáme lavej, oj. Prestaň! Príde jej dcera, no. Nech so krđa. Kažete mene, nech se okrče. Ťažšie. Kako oroj? A ona Blanka hovorí, že odkraj si od torty. Si šťastná, že som ti spravila toto. A Libra. Víš čo, už to preháňaš, mami. Musím ísť tam. Daj mi pokoj, ty pičo. Meačio. Meačio. Pašo s kameniem saíam. Pera si boha pena, oda sudajka na pena. Káke chudia ty oližičky a ty gojíš. Fuj, jaká ty si hnusná beštia. Máme plná dedikav. Pena to čo pena, oda sujinka na pena. No me achio pašo s kameniem. No me mera. Pera si boha pena, to čo to pena.